Rozhodli sme sa zaletieť si až ponad Liptovský Mikuláš. Pred nami sa začína zjavovať veľká vodná plocha, čo nám naznačuje, že sa blížime k Liptovskej Mare od jej západnej strany. Míňame areál Thermal Parku v Bešeňovej a nalietávame ponad južný breh Liptovskej Mary, známy aj ako Dechtáre. Liptovská Mara je súčasťou systému priehrad Várskej kaskády. Dielo bolo vybudované v rokoch 1965 až 1975. Rozloha vodného diela je 22 km štvorcových a maximálna hĺbka 45 metrov. Je to najväčšia nádrž podľa objemu na Slovensku na rieke Váh s objemom vody 360 miliónov kubických metrov vody. Pri výstavbe bolo zaplavených 7 liptovských dedín úplne. Hlavným účelom priehrady je protipovodňová ochrana, ale slúži aj na výrobu elektrickej energie, keďže pod hrádzou sa nachádzajú 4 turbíny s výkonom 200 MW. A sme nad Liptovským Mikulášom. Mesto leží v centrálnej časti Liptovskej kotliny, je obklopené západnými Tatrami na severe, nízkymi Tatrami na juhu a Chodskými vrchmi na severozápade. Rozprestiera sa prevažne na pravom brehu rieky Váh, priamo pri jeho toku do vodnej nádrže Liptovská Mara. Mesto je rozložené v rovnobežkovom smere východ-západ. Je sídlom okresu Liptovský Mikuláš a prirodzeným centrom regiónu Stredný Liptov. Nás zaujal umelo vytvorený vodný kanál slúžiaci na športovú kanoistiku a adrenalínový rafting. Po pár okruhoch ponad Liptovský Mikuláš, kedy letíme medzi západnými a nízkymi Tatrami, sa opäť otáčame na Ružomberok. Zo pár otočiek nad Tatralandiou, ktorú máme ako na dlani, nám pripomína maketu detskej stavebnice. Because when you learn, you know what makes the world turn. Po kratučkej cikpauze na ružomberskom letisku nás čaká opäť let cez veľkú fatru. Bohuž sa rozhodol zostať do zajtra, ale Miro pokračuje s nami. Už známe ochladenie, ktoré cítime vo výške 2300 metrov nad morom, ma neprekvapuje a vychutnávame si led proti vetru, čo spôsobuje, že plachtíme plynulejšie a aj turbulencie sú menšie. Naša preletová rýchlosť sa pohybuje medzi 70 až 90 km za hodinu, tak ako doteraz. Scenéria kopcov, lesov a údolí Fatry z táčej perspektívy je úžasná a priam až dých vyrážajúca. Z tohoto by mali radosť aj Daidalo s Ikarom. Samozrejme ale v oteplovačkách.
between years and the troubles are.